Prázdny a zamknutý, skanzen, ktorý kazí imič potatranskej metropoli. Domáci turisti okolo neho prechádzajú denne, no a stále s rovnakými myšlienkami. Je to do plaču, že to takto nechali. Je to škaredé, veď to každý vidí. Tá nie až budovu zničiť, no to je to normálne. Nosom krútili aj majitelia predajní na námestí so zatvorením starého obchodného domu, ako keby v centre mesta uťalo. Stratil sa ten život úplne, postupne odumieral. Po krízovej odmlke ale investor zatrúbil do útoku, ako prvé padli stromy. Existujúci objekt bude zbúraný a na jeho mieste bude postavený úplne nový. Podľa dostupných informácií na tomto mieste vyrastie približne 100 obchodov, 3 podlažia, strešná nadstavba a k tomu megaparkovisko. Na internete koluje niekoľko návrhov, ako by to tam malo ponovom vyzerať. Toto je ale aktuálna verzia. Na mieste však otázka, či obchodné centrum nebude poloprázdne. Novodobý chrám konzumu točí sa uživie jednoznačne, že áno. Obchodné centrum majú dokončiť do 2 rokov. Investor však naznačuje, že ak všetko pôjde podľa plánu, tak hotový bude zrejme o čosi skôr. Majiteľ realitnej kancelárie očakáva, že vstupná brána do Vysokých Tatier týmto poriadne ožije. Je tu veľký pretlak nových značiek, nových reťazcov, ktoré sa tu chcú etablovať. Z Popradu Marek Vnenčák, televízia Markíza.